Pamätaj si, že aj tie najhoršie dni v tvojom živote majú len 24 hodín. Niektoré dni sú skrátka na figu. No zo pár zlých dní ešte neznamená zlý život. Takže hlboký nádych, hlboký výdych a kráčaj ďalej. Zajtra, spolu s novým východom slnka, dostaneš nové príležitosti a nové šance zmeniť všetko to, čo ti dnešok pokazilo. Pravdou totižto je, že sa občas musíš prebojovať cez tie najhoršie dni svojho života, aby si sa dostal k tým najlepším. Nikdy neľutuj ani jeden deň vo svojom živote. Tie dobré dni ťa spravia šťastnejším, tie zlé dni ťa spravia skúsenejším, tie najhoršie ti dajú lekcie a tie najlepšie ti dajú spomienky. Dajte odber alebo like a staňte sa členom silnej komunity. Nech vám už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým.